Takže ahoj, vítala som môjho ďalšieho videa. Páčte. Ale teda točím XB, to si predstavujú krásne, čo? A vonku vrtám detko. Takže tak, a tetko som len tak narýchlo lebo musím upratovať. Dobre. Musím upratovať. Tu mám taký doplnenie, to je na zrkadle. A potom predvedú. Ale prvé som vám chcel ukázať tú mašu. Potrebujete 3 gumičky, jednu nefarebnú a jednu dvefarebné. Ako ja mám tú rúžovú, červenú, môžete tak mať, ale to potom nejakú máte látku. Ešte bude. Ja mám takúto látku. Jo, nespadlo. A teraz to mám také CDčko, ale CDčko na to nepotrebujeme. A teďkom uděláme si to takhle, lenže musím opět. Čekajte, budem to neokryla. Dobre, no tak a môžem začať. Máme toto, tak. Máme si jeden koniec a tak priložíme. Zostane nám z toho toto. Kebyže ste chceli, no hej, a ešte lepidlo. Lebo lepidlo preto, no proste lepidlo. Kebyže ste chceli, tak môžete si to nalepiť. Tak vám sa len ukázať jeden koniec. Viete? To je už tretia mašla. Tretia mašla. A nalepíte. Zostane vám z toho tohle. Dáte lepidlo do toho a s týmto koncom ešte takto potierate. Takto tlačíte a takhle aby ste prepáčte, oni to nevypadá. Oni to nevypadá. Zlý tablet, zlý. Dobre. Dúfam, či to už nebude. Takže máme takto. To. A zoberiem napríklad rúžovú, hej. A takto s tou rúžovou omotáme tú rúžovú. Ne, ešte neomotáme. Chytíme si tohle konec a takhle to stlačíme. To sa nechce držať. Tak len sa to stlačíme a dáme na to tú gumičku. Fajn, keď máme na tom takhle s tou gumičku, tak zoberieme si červenou gumičku, v mojom prípade červenou, a dáme ju pod tú rúžovú. No to hneď ukážu. Len si to tam musím dať, lebo necháme, že to nebude vidno. Tak veľmi dobře. Ups, mi to teda vyletel z toho. Nic. To lepidlo mne nechce veľmi držať. Nebo víte co? Tú rúžovou gumičku môžete dať dole a urobiť takhle z toho ignára. Nebo na špalát. Dajte si to na palec nebo na špalát, to je jedno. A tú mašku asi musím takhle z toho dať, lebo ho na mne nechce veľmi držať s tým lepidlom. Zoberiem to rúžové a obtočím. Tak. Alebo červenú stranu, to už je na vás. Jakú máte gumičku a aké sa vám bude líbiť. Tak. Mám tady to červenou a tým sa omlouvám, ale mne to padá. Počuť na poličku. Takže sa prosím vás. Napíšte mi do komentářů, keď to padá. Ja vím. Tak a už mám mašličku. Hotovo. Když sa vám bude líbiť, môže urobiť víc. A napíšte mi do komentářů. Jo, a ešte tohle z toho dám na prostred.
a mám čudlik hotový. Takže ahoj a dúfam, že sa vám to bude líbiť.